Ahoj, prepáč, Neška, nestihala som. Podľa mňa bola za takým svojím zase. Nie, ja som iba za tebou šla, chýbala Ja si som. neviem, aj ty si nechýbala. A ty si mne chýbala. Ty si nechýbala ešte. Nie, ešte viac. Nie, ja ťa určite viac ľúbim. Nie, ja ťa ľúbim ešte viac. Nie, určite teba viac ľúbim. No, ja ťa tak, veľmi tak ľúbim. A ja teba až tak strašne ľúbim. A ja ťa ľúbim odtiaľ to až po Paríž. A ja ťa ľúbim dvakrát viac toľko. Nehandej si so mnou. Ja ťa fakt viac ľúbim. Nedám ti. No, keď zvážim všetky fakty, tak musím pripustiť, že ma asi naozaj máš viacej rada. A ty ma potom neľúbiš. Ale ja ťa ľúbim. Neľúbiš ma. Ale ja ťa Teraz ľúbim. si to povedal, že ma Ja neľúbiš. ťa naozaj ľúbim, ja ťa milujem. Isto? Áno. Určite? Áno. No tak dobre. Tak to je? Ja ho nepoznám, to podľa mňa bude taký z tých tvojich zase. Určite. Nejako divne pod nás pozerá, čo to je za uchyla. Neviem, čo to je. Nemám ani potuchy. Určite ho nepoznáš. Si to ty? To je neuveriteľné. Čau. No, Čau, ako? Koľko sme sa nevideli? 10 rokov? Môže byť. Čo ty s dámou ma nepredstavíš? No, jasné. Tak, toto je Maggie a toto je... No, toto je Maggie a toto je... No, nepamätáš si na svojho najlepšieho kamaráta Ferryho? No, tak toto je Maggie a toto je Ferry. Ale... Teší ma. Toho fakt nepoznáš? V živote som ho nevidel. No čo ty, ako? Ale tak, vieš... Počúvaj, na Janu si pamätáš? Jana. No jasné, kto by si nepamätal na Janu. To je Jana. No, v živote žiadnu Janu nepoznám. Vieš, koho si zobrala? Nie, koho? Bohuša. Jana si zobrala Bohuša? No? To je... Čo je, preskočilo? Však snad jemu, nie? No jasné, Jana bola kráva ako tágov, bože. No ako, trocha ma mrzí, že mi takto hovoríš o sestre. Ale ako, no dobre, no veď, pohode. Prepáč, no ja som zabudol. Počúvaj, na čo som si teraz spomenul? Ako sme išli do Blavy na čierno, pamätáš? No jasné, kto by si nepamätal, že sme šli na čierno v tom autobuse? Vo vlaku, nie? No jasné, vo vlaku, čo nás chytil ten revizor. Aký revizor? No hádam nás chytil na čierno, že sme nemali lístky. Ale nie, keď sme išli na Depeš, na čierno oblečení, do Blavy. Ja, jasné, ja som miloval Depeš. Ty? Ty si ho neznášal. Tak potom som sa nejako preorientoval, no. No a Ako sa máš? ako sa máš inač? Čo ti poviem, no raz hore, raz dole. Počúvaj, pamätáš si na ten Silvester? Na ten Silvester? No, presne na ten. To bolo v tom meste na K. No, pomôž mi. No, Košice. ale hovorím ti na K. Krakov. Nie, Vrano na Toplo. A tam vedľa Komiatice. No jasné, kto by mohol zabudnúť. Tam sme sa spoznali, nie? No to bol krásny večer. Fakt? Teda, poviem vám, ten sa vie baviť. Fakt ako, to je parketový lev najväčší, akého poznám. Fakt. On? Veď však tam sedel pri mne celý večer ako pri pečení, ani tancovať som ho nechcel. No, ráno sme ho našli, konečne. Ako, poviem vám, došťatý fúka, úplne, že proste totálne, ešte aj smrdel, no ježiš, ako smrdel vtedy, asi sa aj viete, no. Viete čo? To tam večer, čo si mi lásku vyznával? Ale nie, ja som išiel potom hneď domov. To je taký omyl, ja som v živote tohto chlapa nevidel. Poviem vám, on keď si vypije, s ním je najväčšia sranda. Pamätáš na toho detka, čo si odobil bejsbalkou? To hádam nie? V živote som tohto chlapa nevidel, prosím ťa, uveruj. Normálne, detko na zemi, prišiel jedna, druhá, tretia. Ako bolo mi detka trochu ľúto, ale viete, taký pochabý. Toto musí byť snad nejaký omyl, ja neverím vlastným očiam a ušiam. A ženy, ako mladá pani, ženy, tie vám ho musia závidieť. Vážne? No fakt, to jeho chcela asi každá. To si mi nepovedal. Tak a čo ťa budem takýmito blbostiami zaťažovať?
A to nie, že ho chcela každá, a on išiel po každej. Jemu bolo jedno, koľko ich je. Fakt, úplne. A čo jedno, keby bolo jedno, koľko ich je, ale ako vyzerajú. Pamätáš si na Ružomberok, nie? No jasné, veď v Ružomberku som sa narodil, tak by som si boli nepamätal. sme na diskotéke v Ružomberku. A boli tam dve také chudery. Také, viete, 4 podvrátky, 6 párov prs, na bruchu myšeliny. A nikto s nimi nič nechcel mať, fakt nik. A tento prvý hrdina, náš hrdina prvý s nimi hýbaj. Bolo mi tak trošku na grc z toho, ale ako dobre, no. To sa hádam mu neveríš. Prosím. A na svoju prvú frajerku si pamätáš? Pamätám, však som mal 20 rokov. 20, kamarát 15, kolíba, žihlava, koniec, ježiš. To si ma už akože vtedy poznal? Poznal, ale toto je taký čudný človek. Spuchnutý bol, bože, ježiškové. No strach, hamba. A poviem vám, raz sme boli čiste pánska jazda na chate na týždeň. No už po 2 dňoch, viete, behal, furt ženskú sukňu necítil, tak furt sa obzeral, čo by kde, čo oprel. A tak sme ho zobrali na saláš a tam, že mu mliečka dáme, žinčice, že ho to tak posilní trošku. A počkaj, toto neviem, či by som mal hovoriť vlastne. Ale pokračujte, mňa to zaujíma. No, a tam boli ovečky. Ovečky? Chlátil jednu od druhej, Pane Bože. Ovce! To ako fakt, bolo to strašné, no poviem vám. Prosím ťa, neveríš. Toto je neuveriteľné, čo ty rozprávaš. Dneska ráno som stretol jedno dievča, chodilo s nami na strednú. Taká chudera, ja neviem, ho tie chudery asi priťahujú, alebo čo, netuším, fakt. A pýta sa, že či viem, kto ju včera poriadne preťahol. No, tu, hrdina náš. To včera? A to si mi akože bol ráno kúpiť rožky? Rožky so šunkou na raňajky? Odchádzam ti hola, to je jedno hnusné, perverzné. Tak, kamarát. A to máš za to, aby si vedel. Za čo? Za to, že si sa vyspal s mojou frajerkou, Lukáš. Aký Lukáš, kamarát, ja som ti Andrej. Počkaj, ty nie si Lukáš Voľný? Nie, ja som Andrej Konečný, môj zlatý. Počkaj, keď si ťa tak obzerám, tak ako fakt, Lukáš bol blondiak s modrými očami. Ale viete čo, rád som vás poznal, ja už mám ďalšiu robotu. Dovi. Sausage of lovers,